Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videjka. Dneska tu máme to final video, ktoré som sa snažil natočiť už dosť dlho, ale nemal som na to čas. Hore mám 49 835 trofejí a my sa v tomto videu budeme snažiť pušnúť na 50 000 trofejí a nebude to len také ľahké, samozrejme. My keď si pozrieme tak na Most Trophies, tak mohol som to iba teraz rýchlo pušnúť, hej, čo ja s nejakým, čo mám na proste 0, chápeš, trofejí, úplne proste s nejakými botmi, ale ja som sa rozhodol, či to idem pušovať s touto bibinou, ktorú mám už aj na prestíži. Tam 600 trofejí, to znamená, že už to dáva minus 9, keď hrám napríklad Brawl Bally. Nemám tu ani 2x trofejí, bude až zajtra. To znamená, že ja to pôjdem pušnúť v solách, hej. V solách idem pušovať na prestíži 1 z 602 trofejí. Čo mám nové, čo som ešte nenatáčal, čo som mal teraz pauzu, lebo som proste nemal na to čas, proste škola, proste veci, hej, bla bla bla. A nemohol som to tam proste natočiť. Púšil som prestíže určite, mám teraz 26 prestíží. Trofej som púšil, jak už vidíte, že už mi chýba iba niečo do 50 000. Plus 4 brawlerov som si dal takto blízko, jak to robí napríklad Jakub Destro, že si dá všetkých takto nad 900 niečo, 990. Dáme si to teda v tom solu, bude to ťažké, ja verím, že to dáme, hej. Budem sa najprv snažiť pušovať, ale keď to nepôjde, budem musieť kempiť, ale nikdy nebudem tímovať, akože ľudia, netímujte, je to fakt zlé, je to fakt blbosť, je to fakt kravina, robia to iba fakt, že úplne tepoši. Nerobte to, dobre? Nerobte to. Je to blbosť, je to srajda, prepačením. Proste nerobte to, je to úplná blbosť, okej? To mi nehovor, že sú boti. Kámo, tak ja sa snažím do prdele, aby na tomto videu neboli boti. A prvú hru mám botov! To čo je? To čo je? OK. Nerob. No a teraz kto bol prvý? Kto zomrel prvý? OK, som prvý, je to tam, let's go. Pripisujeme výhru. Dead. OK, kamo, nedalo sa to proste, lebo Edgar nič nerobí a proste šetrí si hyperčku len na mňa. Nevadí, tretie miesto stále good, kamo. Ideme na to. Potom mi schválne môžete napísať, jak je mikrofón môj, lebo snažil som sa to nejak oproti minulým videám vylepšiť. Samozrejme, editovanie sa učím, hej, nie je to ešte moje nejaké najlepšie, hej, to ide. Nice. Toto je extrémne dobré. Aha, dobre, tak to... Neviem, čo má za gadžetu, on ma nejak stunul, takže asi nová gadžeta. Menia to tam jak one, ale nevadí, máme ďalší puls. Super. Čo si myslí o sebe tento? Steamovať, ja som sa možno točil, ale robím iba ako tak, ale nerobím to. Dobre, dead. Sa mi ľúbilo. Ne, nerob! Ja som prehral tú najviac easy hru. Najviac easy. Ne. No nic. Play again. Let it. Musím, ne. Dobre, bula nebudeme pušovať. Strašne to pušovať. Ne, do prd. No mi nervy už, nervy. Nervy mám. Ne, však je to iba hra, že je to iba hra. Je to iba hra, dobre? Ne, není to len hra. Není. Proste mám nervy na to, lebo... Dobre, ešte sme len na štáte. Ešte napríklad neúzli sme napríklad strik nejaký veľký, hej? Že napríklad my máme 10 strik a potom to lúzneme jednou hrou. Takže keby to sa mi stane, čo veľmi sa stane, alebo teda ak vôbec budem mať strik, kámo, to tu neskončí fakt dobre. To je Jackina. To je Jessie alebo Jackie? A to je Jackie. No, to je presne o čom hovorím, proste boti.
OK, tak toto je free hra. Lebo prehráš 2 hry a potom to máš botov proste, kámo. To je fakt zlé, kámo. Mohli by si niečo urobiť. Akože je dobré, že urobili to, že Prestige 1. Ľahšie sa to proste pušuje. Ale proste, a že nemôžete spadnúť z 1000 už na menej. Proste je to super pre nejakých horších hráčov. Ale toto je fakt blbé, lebo napríklad keď ja napríklad robím video a stane sa mi tam taká hra. Nehovorím, že to nedá sa vysrinúť, ale potom zrazu tam budem mať o 10 trofejí viacej a poviem, že vlastne vyhral som a pritom to bola hra s botmi, chápete? Čiže vlastne... Aha, ja som vyhral, ok. No vidíte, proste takto získam free 13 trofejí, lebo proste tak. Nehovorím, že nej som rád. Som mega happy, ale nie je to také dobré. A schválne mi môžete dole do komentárov napísať, čo vám padlo najlepšie z tej start nového eventu. Mne najlepšie, čo padlo, tak bolo, že 1000 kreditov. Dobre. Čo? Mám to rozbiť? Normálne sa ťa pýtam, mám to rozbiť? Minus 11. Čo? Nee. Čo si blázon? Mám to rozbiť. Tak. Mám to rozbiť. Aha, tak on ma zabil, takže ne. Ježiš, ja som fakt tupelo. Ja to rozbijem to. Ja to rozbijem to, no to rozbijem. Nebaví ma to. Rozbijem to, fakt áno. Ježiš, ak som skamo skoro len na začiatku, jak som bol a to už tu natáčam brechu 24 minút. Lebo solo shoutout som si vybral, lebo som tupelo. Aha, a bola na druhej strane. Ježiš, ja to fakt nemám rád. Odinštalujem. Ne, ale ja to odrazí proste do steny, kámo. Ne, však ja som nevedel, že on tam skočí takto, jak ten hrdgal. Postihnutý. No, nevadí, never give up. No. Dobre, yes! Vyšlo to. Yes? Dyš. Hili? Nevadí, áno! Yes, vyšlo to. Hladva už bude taký. A ja sa tu vykričím celý. Ježiš, áno. Tak. Dobre. Ozvem sa vám, keď budem mať posledných 10 trofejí do 50 000. OK guys, tak konečne po hodine, vôbec to, bolo to strašne hard, tak máme teda 49 991 trofejí, ledva rozprávam, fakt. Toľko nervov ma to stalo a teraz ma deli od toho iba jedna jediná hra. Takže poďme spolu dať 50 000 trofejí. Let's go, poďme na to. Že
Teoreticky by nám stačilo, čo ja viem, asi 4. miesto, ale nebudem to takto počítať. Ideme na to, poďme. Ne. OK. Moji teammate, ale prdele. Počkaj, bol som 4. Prosím. Yes. Prosím. Yes, je to tam. Yes. Je to 50 000 trofejí. A krásne tuto sme v novej lokácii, čo to je, nechápem tomu vôbec. Je to tam, nový brawler Janet. Je to tam. Neviem, prečo som nemal Janet, ale je to tam. Yes. Úplne som rád, dobre. Zoberiem zatiaľ Bustera. Kľudne mi napíšte potom do komentárov, koho z týchto troch si mám vybrať, OK? Ja zatiaľ beriem Bustera. OK. Dobre, random star drop. Škoda, super. 200 coinov, kredity, chaos drop. Tu môže byť niečo dobré. Epic. Mythic. Legendary. Čo? Ultra. Tebe hrabe. Ultra chaos drop, chápete? Tak poďme, čo ja viem. Čo teraz chcem? Neviem, niečo proste, nejakú úplná blbosť. OK, Hypercharge, je to proste dobre, akože najhoršie veci, čo mohla padnúť, ale nevadí. Legendary Star Drop. OK, no, akože sa to tu nejsovať úplne, nevadí. Ďalší chaos drop, guys. Dobre, teraz ešte nič nebude, neverím tomu. Nič, OK. Nevadí. OK. Kámo, akože ultra som určite v tomto videjku nečakal. Tebe dáva, ne? Kámo. No nie. Ne, tieto blbosti malé. OK. Bude tu ešte jedna chaotka? Neviem. Jo, je ešte jedna. Nice. Tak poď. No nie, táto bola úplne slabúčka. Nevadí. Dobre. A 50 000 legendárny Star Drop. Hej. A počkaj, som si to musel otvoriť, aby som si kúkol nejakú tú animáciu, či čo to je. OK. Máme tam skin, nejaký Pegasus Berry, neviem presne koľko gemov je to skin, asi nejaký 150. Ale je to krása, epic skin, áno, 150. Takže získali sme plno veci. Ak by ste chceli push na Prestige 2 Bibinu solo showdown, zanechajte tu aspoň 5 lajkov a napíšte do komentárov, chceme Bibi, OK? Vidíme sa u ďalšieho videa. Zdar!